Keď s naším príbehom vstupujeme do tejto krásy, je jeseň. Ešte teplá, slnko sa vášnivo popása po strapcoch hrozna, do ktorých vlialo svoje teplo a svetlo. S babím či michalským letom prišiel aj čas zoberačiek, vinobrania. Úbočiami sa rozlieva radosť, spev, smiech. Krásne tváre dievčat sa skláňajú nad svietivými a orosenými strapcami hrozna. Ale Janko Domoni sa nezastaví pohľadom ani na jednej. Pred jeho očami je len jedna tvár. Andika, nože nám zaspievajte voľačo, no ak nám bude troška veselšie. Merkuvalo, dievča vinohrad. Dievča vinohrad. Prišli gune, ptáci jarabi. Ptáci jarabi. Čo ste prišli, ptáci jarabi? Ptáci jarabi. Neprišli sme hroznoďobati. Hroznoďobati. Dievča pýtati, vychojte, že vy náme matkin dom, náme matkin dom.
Poberači, príďte trocha bližšie. No ak sa vám poďakujem, že ste dobre urobili robotu, obrali ste vinicu, rodilo, bude vína a bude, hádam, aj svadba potom. Pa vás všetkých povolávam na bal v Hroznovi na nedeľu, kedy bude na večer o 5. 6. hodine, príďte aj s dievkama, aj mladenci,